Letíme ako prsenca planéty Grancen. Dávajte pozor na asteroidy a znižte rýchlosť na 2,5. Sakra, kto je strojovný? Veď som povedal, že máte znižiť rýchlosť na 2,5. Sorry, moja chyba. Idem stať skafanér a pôjdem to opraviť. Minták, ty tam nechodíš, aj to poškodíš, čo poškodené. Choď preč, zavolaj Fera. No, dobre, Fero, chod tam ty. Kam mám ísť, na ktorú stranu? Tam, za sever, juh, doprava, doľava? Veď mi povedz najprv. Choď rovno a potom choď doľava. A nie, že sa potneš. Veď už bežím. Na ktorú stranu? No zabudol som. Doľava a potom dole. Som tu, lezem dole už. Konečne. Idem dole. Rýchlo to skontroluj, ponáhľame sa. Dobre, už to kontrolujem. No jasné, dotrhané spoje. Zober si zváračku a skontroluj, či tam není ešte niečo poškodené. No dobre, tak vyzerá to docela v pohode z diaľky. Aké v pohode, však v strojovni mýkajú všelijaké svetlá. Nestresuj, veď idem predsa prskať. Aké nestresuj, jedna dierka je po celej lodi. Čo si myslíš? Už to skoro mám. Strojovňa, čo to je svetielka? V pohode, čo si o sebe myslíš? Ponáhľaj sa, už musíme ísť. Pohni. Otvárajte rýchlo pretlakovú komoru. Otváram pretlakovú komoru. Motory sú už ready. Snáď za to dostane prémie. Ach, človek sa tu nabehá a nemá z toho vôbec nič. Ale aj ja chcem dostať nejaké prémie, nielen ty. Aké prémie? Kvôli tebe tu predsa trčíme. Nadstavujem navigáciu. Štartujem motory. Pripútajte sa. Snáď už bude kľud. Kam letíš? Chod doľava na 3 Alfa 9. Však si hovoril, že máme ísť na B220. Aké B220? Choď k ušnému. A potom odo mňa chcete nejaké prémie, no určite. Nedaj iba furt frflete, chcete výplatu, chcete všetko viac, nič nemáte, nič nedostanete.